Čaute, dneska by som vám chcela ukázať, aké veci som ulovila a nakúpila v sekáčoch a keď ma sledujete na mojom Instagrame ladyzika.pg, ak nie, tak ma choďte sledovať, tak viete, že sekáče mám veľmi rada. Prvou vecou sú tieto riflové šaty. Majú fakt super materiál, nádherný strih a čo som sa mega divila, že mi boli dobré aj v páse. Lebo to vôbec nie je jednoduché niečo také na mňa nájsť, takže wow. Kúpila som ich v sekáči, myslím, v Liptovskom Mikuláši a bola to asi humana. Ďalšia vec je táto bunda. Nie je síce zo sekáču, je z Blších trhov v Prahe, ale bola úžasná a stala len 20 korún. Chápeš to? 20 korún? Veľmi sa mi páčila kombinácia týchto dvoch farieb a naozaj táto bunda je proste skvelá. Tieto šaty som kúpila ešte na Havaji, bolo tam tiež niečo také ako trhy, ale v podstate akoby taký prenosný sekáč, chápeme sa. Sú také princeznovské, veľmi na štíhle postavy, myslím si, že je to skôr pre dievčatá, nejaké pre mladšie. Nie pre ženu v mojom veku, ale to vôbec nevadí. Pretože už aj tieto trblietky svedčia o tom, že to je asi pre niekoho mladšieho, ale ja som stále mladá. Prichádza moja obľúbená košela. V tomto čase je to naozaj moja najobľúbenejšia košela, nosím ju veľmi často a stala len 30 centov. Are you kidding me? Proste za 30 centov takúto košelu. Má úžasnú farbu a síce aj keď je to XL, tak ju nosím v podstate troma spôsobmi. Dávala som aj na TikTok video, môžete si ho tu pozrieť. Tiež má skvelé vzory, sú tam kvety a nejaké haky-baky biele, takže nádhera. Táto košela je tiež super, v poslednej dobe sa často vyskytujú takéto zebrie vzory alebo zvieracie vzory. No a ja som veľmi happy, že som ulovila takúto košelu. Ďalej tu máme tieto nádherné šaty. Veľmi sa mi páčil tento nariasený štýl dole na spodku, takisto aj hore a samozrejme trblietky nesmú chýbať. Sú to takéto lahučké šaty na leto z veľmi dobrého materiálu, takže fakt skvelé. Toto tričko s dlhými rukávmi je tiež úplne super, farbou nádherné, proste taká slabunko baby modrá. Wow, tu je nejaká špinka. Strihom tiež úplne super, pretože má takéto rukavy, ktoré sú trošku ako keby širšie na konci. A takisto tu dole sa to tak rozširuje, je to taký špeciálny zaujímavý strih, nie ako basic tričko, ale proste super. Ďalej tu máme tieto šaty, ktoré možno vyzerajú ako tričko, ale nie, nie je to tričko, sú to naozaj šaty, ktoré sa veľmi extrémne naťahujú, lebo sú elastické. Wow, Lady Zika, super. Sú kúpené, myslím, z košického vintage sekáču. Myslím, že sa volá Vintage Shop. Toto hore, ako je extrémne nariasené a to, že sa dajú natiahnuť, proste mne prišli naozaj originálne. Tieto šaty sú veľmi extrémne dlhé. Kúpila som ich vlastne tu v Prahe, myslím v Textile House v Prahe. Sú vlastne dlhé až po zem. Majú takéto jednoduché ramienka. A skôr som ich kúpila kvôli tomu, že ich budem mať na nejaké fotenie, ale myslím si, že ich niekedy v živote využijem aj možno na nejakú akciu. Tadá! Ďalšia veľká vec. V poslednej dobe som začala nosiť šatky na hlavu a dve z nich som kúpila dokonca v sekáči. Táto jedna v takých krásnych, jemných pastelových farbách. Tu som kúpila v Poprade v sekáči v ťave. Tiež myslím, že stála 30 centov. Hej. Potom tu mám túto druhú šatku, tá je menšia. Je to moja obľúbená šatka. Momentálne je trochu pokrčená, sorry. A vlastne zaväzujem si ju tak, že si to dám na polku a potom si to zaviažem tu na vzadu. Ešte si to samozrejme musíte nastajlovať a vybrať si uši, dať si vlasy, ale vyzerá to fakt pekne. A samozrejme k tomu treba zladiť aj oblečenie, štýl a teda, ale myslím si, že je to úplne super. Takže aj takéto šatky môžete nájsť v sekáčoch, keď sa budete snažiť. Ďalšia vec sú tieto červené nohavice. Ja som fakt chcela nejaké farebné nohavice, okrem riflí, čiernych, modrých a tak ďalej. A to sa mi splnilo, keď som ich našla v Nitre v sekáči. Moja kamoška mi na to povedala, že to vyzerá ako Taliansko. Talianska vlajka. A veru, že hej. Ďalšie farebné nohavice, čo sa mi splnilo teda dvojnásobne, sú tieto ružové s takým zaujímavým krásnym strihom. Takýto strih ja väčšinou nenosievam, ale chcela som skúsiť niečo nové vlastne. Zo spodu je takýto široký. Proste sú super a stali opäť len 30 centov. Po Popradskom sekáči ťava odporúčam. Niekedy tam viete uloviť úplne úžasné kúsky. Ale musíte sa samozrejme snažiť. Tento top je jednoduchý, ale podľa mňa veľmi zaujímavý a vie pekne doplniť outfit. Vzadu má takýto výrez a viaže sa okolo krku a je zo sekáču z Prahy z Textile House. Z týchto riflí som sa brutálne tešila, pretože pozrite sa, aké majú tu na boku viazanie a boli mi opäť dobré. Tiež som ich kúpila, myslím, v Liptovskom Mikuláši, tam majú úžasné veci. Fakt, že humana sekáč je skvelý. Ďalšie rifle, toto je najnovší kúsok, tie som kúpila vlastne tu v Prahe, sekáč blízko Flory, myslím, že je ulica Vinohradská. Tam je vlastne sekáč na váhu, pôvodne boli z Pull&Bear, je to vlastne taký mom jeans strih. Ešte ten vrch, aký je tak
takto nariasený, vyzerá fakt super. Potom tu mám jednoduché oranžové tričko, chcela som niečo výrazné a farebné a toto je zo sekaču Crushily alebo Crushily. No a posledná vec, tiež veľmi moja obľúbená, je tento ružový tenký kabát. Neviem teda, či to nazvať kabátom alebo nejakou takou tenkou bundou, ale každopádne je to super. Farebne sa mi to brutálne páčilo, tiež je to myslím z Liptovského Mikuláša. To už bude všetko z tohto holu, určite hoďte like, tým ma podporíte a takisto aj zdieľaním videa. Napíšte do komentáru, či aj vy nakupujete v sekáčoch, alebo či po tomto videu pôjdete niečo uloviť alebo nájsť. Taktiež, keď budete nakupovať v sekáčoch, môžete ma označiť, aby som vedela, že som vás tým nejako možno inšpirovala, motivovala. Jedna z výhod je teda šetrenie životného prostredia, ale druhá aj originalita, pretože pravdepodobnosť, že niekto iný bude mať taký kúsok zo sekáču, ako máte vy, je veľmi nízka. Ja si dám dole túto šatku. Nezabudni ma sledovať taktiež na mojom Instagrame ladyzika.jpg, pretože tam mám výbery zo sekáčov, kde nakupujem. Vidíme sa na budúce, maj sa krásne, ahoj!